Tak jednoznačne aj skladba tímu je taká, že chceme hrať zase na špici tabulky, takže robíme všetko preto, aby sa toto podarilo. To mužstvo sa skladá, si myslím, celkom kvalitne, aj keď na môj kus troška v neskoršom termíne, ale dúfam, že sa to v ten správny čas utrasie a že tie výkony chalana budú tak, ako si predstavujeme. Myslím si, že troška by mohol byť lepší znova útok ako minulý rok. Samozrejme vieme, že máme rezervy v obrane a tam budeme pracovať ešte na tom, aby sme to možno troška ulepšili. Ale záleží na tom, ako chalani, ktorí teraz tu sú, ako sa ukážu. My sme razili filozofiu po 2 roky takú, že počas sezóny sme nechceli nejako meniť ten káder, takže chalani, ktorí tu boli, dostali tú šancu počas celej sezóny. Takže je možné, že tu vidí aj tento rok a že nebudeme musieť zasahovať do toho týmu. No, teraz v posledných dňoch vlastne pribudli do kádra dva hráči. Tomáš Trnka, ktorý jeden z tých typov chalanov, ktorí sa snažia preraziť troška vyššie, majú tu možnosť sa zviditeľniť. Je to v podstate 2 roky po sebe najproduktívnejší hráč juniorskej extraligy, takže ten predpoklad tam je. Ďalšia vec, čo ma teší, vracia sa David Jaša, ktorý je vychovaný týmto klubom, pôsobil 2 roky v Čechách a tento rok sa rozhodol práve, že nás posilní. Je to mladý chalán, perspektívny, takže toto ma veľmi teší a hovorím, je tu veľká obmena tento rok v tom kádri, ale zase na druhej strane už to vidím, cítim, v tej kabine sa to dáva znova dokopy tá partia, takže verím, že to bude fungovať. Tak samozrejme, Michal je momentálne v Skalici tréner, ktorý má tie skúsenosti z minulosti. Minulý rok to prebehlo bez problémov a tam je jednoducho vzájomná dôvera, komunikácia je perfektná, takže tým, že povedal, že zostáva, tak som nemal dôvod rozmýšľať nad niečím iným. A čo sa týka asistenta, tak samozrejme chceli sme do toho týmu troška možno iný pohľad, skúsenejšieho chlapa, ktorý toho veľa zažil v hokeji, takže dúfam, že to bude prínosom. Samozrejme zostáva kondičný trenér Miško, za ktorý sa osvedčil, že vie tomu z toho dobre pripraviť, takže dúfam, že ten tým realizačný bude takisto fungovať ako samotné mužstvo. Tak uvidíme, čo nám ukáže prvý mesiac, prvé dva, lebo ako hovorím, bola tam veľká obmena, takže sami budeme sledovať, ako sa s tým chalani vysporiadajú, či to sa dne hneď, alebo neskôr. Určite budú mať dostatok priestoru na to, aby sa dali dokopy a dôležité je pre nás ten záver sezóny, kedy samozrejme chceme vstúpiť do play-off z tej najlepšej pozície, v tom play-off chceme byť úspešní a uvidíme, či nadviažeme na tie predchádzajúce dve sezóny a dopracujeme sa až možno na ten vysnívaný vrchol. A ešte jedna taká otázka, zo zákulisia potrebujem informáciu. Boli hlasy, že si teda na tabuli ako jednička brankárska, ale my sme v zákulisí počuli, že to není úplne tak pravda, aká je tá situácia. Ja som včera naposledy videl tabulu v trénerskej kabíne a tam som bol stále na tej magnetke ako jednotka, takže ja som to preto povedal. Samozrejme, realita je iná. Ja v podstate viem, že tie roky nezastavím a že to končí, ale troška sarkasticky môžem povedať, že ešte stále som neukončil kariéru. Mám ju preušenú teraz. Ja natáčaš to.